Čaute, volám sa Laci, nachádzame sa v Rotterdame a toto je ďalší trick tip z chladničky. Mal som teraz veľa školy, takže som nemal veľa času na snowboarding, ale pripravil som si pre vás 3 jednoduché šredy na zjazdovke. Ste na zjazdovke so svojou frajerkou a chcete ju ohoriť, ale nie ste si istí svojimi schopnosťami v snowparku? Tak potom sa naučte tripod. Takže ako na to, musíte sa rozbehnúť trošku rýchlejšie, potom si do toho nabehnúť v backsideovom loblúčiku a potom už len napnúť predné ruky a nohy a keď budete cítiť, že strácate rýchlosť, tak sa už len otočte naspäť do svojej strany a pokračujte v jazde ako frajer. Druhý veľmi podobný trik je layback. Sadnite si na zadnú nohu a šukajte rukami za sebou. Cieľ je úplne pokrčiť zadnú nohu a ľahnúť si na zem a tento trik je taktiež ideálny na podklzávanie rôznych prekážok. A posledný dnešný trik bude backside hip-hop. Backside hip-hop je variácia X-upu, nolička, backsideovej 180-ky a frontsideového shiftička. Odrazte sa X-upom z noly, spravte frontsideové shifty a v poslednom momente stočte backsideovú 180-ku. Je to taká štýlovečka, ktorá sa dobre robí z nejakých bowlí na svahu alebo z malých kikrikov. Tak dúfam, že ste sa inšpirovali a zabavíte sa na zjazdovke. Mne držte prsty, aby som doštudoval a tešte sa na ďalší trick tip z chladničky.